Halo, halo, halo. Takže dnešné video bude o manipulačných technikách. Takže hovorila som už o tom, že hypersenzitívni ľudia častokrát vlastne podľahnú ako keby kognitívnej empatii. Takže hypersenzitívni ľudia tým, že vlastne sú v hĺbkach a vedia vlastne hĺbkovo to zhodnotiť, čo kto rieši, aké zranenia a tak ďalej, tak robia takú chybu niekedy, že ospravedlňujú vlastne chyby toho druhého a tým pádom vlastne opomínajú to škodlivé správanie, ktoré im v konečnom dôsledku škodí. Volá sa to kognitívna empatia. Teraz poďme ďalej sa pozrieť, aké druhy manipulácie sú. Takže tam, kde vás veľa chvália, spozorníte, pretože prosto je to tak, že niektorí ľudia to robia len preto, aby vás prosto dostali na svoju stranu z rôznych dôvodov. Možno ste pre nich svojím spôsobom užitoční, možno vo vás cítia špeciálnu silu a vy im niečo špeciálne dávate. Možno je to niekto, kto z vás niečo získava, či už svetlo, alebo prosto môže sa vám vyplakať na ramenách a tak ďalej. Možno je to niekto, pre koho ste odpadkovým košom a vy si možno myslíte, ako pomáhate ľuďom, aký ste pre nich dôležití. A zatiaľ vlastne sa stávate odpadkovým košom. Takže hypersenzitívni ľudia častokrát upadajú do tejto pásce, pretože je to tak, že ten hypersenzitívny človek je niekedy osamelý a prakticky aj hypersenzitívni ľudia chcú niekam zapadnúť, chcú niekam patriť a chcú byť ako keby rešpektovaní, uznaní, hlavne svojou rodinou, a tak potom sa stane to, že sa stanú takým katalizátorom svojím spôsobom, ale jak sa stanú vlastne tým katalizátorom, tak to môže byť veľmi nebezpečné, pretože prosto nesú celé bremená vlastne na chrbte. Tak, poďme sa pozrieť ďalej. Ďalšia vec sú komplimenty, ktoré sú veľmi časté. Takže niektorí ľudia nielen, že vás začnú chváliť, ale začnú vám dávať komplimenty, ako dobre vyzeráte, aké máte krásne tričko, čo všetko ste dobre urobili. Zase vlastne dôvody sú rôzne. Bude to niekto na pracovisku, kto potrebuje vašu pozornosť, potrebuje mať pocit, že je rešpektovaný, možno potrebuje z vás získať nejaké informácie, vylákať, tak je s vami veľký kamarát. A ľudia proste majú rôzne motívy podľa toho, či ide o vzťahy rodinné alebo ide o vzťahy pracovné. Takže áno, je to proste tak. Čiže pochvala, komplimenty a takisto aj podplácanie. Takže niekto si od vás môže niečo kúpiť, alebo sa môže stať vašim sponzorom, alebo vás môže finančne takzvané podporovať. A vy si poviete, aké je to milé, ale ten človek niečo tým sleduje. Áno. Takže zase ide o nejaký deal. Tento človek, ktorý vám tak všetko platí a dáva vám finančné prostriedky na niečo, vás chce mať niekde, chce vás mať pod kontrolou, pretože čo sa stáva, keď vám niekto platí a vlastne je tam tento deal, že vám dáva nejaké výhody, tak sa očakáva, že vy budete vďační, prosím vás. Očakáva sa, že vy budete vďační, a jak sa to očakáva, že vy budete vďační, tak keď sa to nenaplní, tak nastane vina a výčitka.
Takže toto je celkom bežný scenár. Niektorí dokonca to robia aj niektorí rodičia, že proste chcú si udržať svoje deti, tak ich pozývajú na obed, platia im dovolenky, proste dávajú im peniaze, dávajú im taký pocit akože tej starostlivosti, lásky cez dary a tým pádom ale to dieťa stráca silu, lebo dieťa má potom pocit, že sa nevie samo o seba postarať. No a potom vlastne to dieťa si ani netrúfa už povedať nejakú svoju emóciu, pretože stále tam má ten pocit, že však ten človek mi dáva peniaze, ja nemôžem nič povedať, som v šachu, áno, ako keby som zviazaná, pretože nemôžem sa hýbať, nemôžem ani nič kritizovať, pretože vlastne ty nemáš na to nárok, pretože dostávaš tieto dary, dostávaš tieto peniaze a tak ďalej. Toto je veľká kuleha a z tohto sa nevedia vymaniť ľudia, pretože časom si sami o sebe začnú myslieť, že oni sú neschopní, že sa nevedia o seba postarať a že vlastne ten rodič, alebo či už je to rodič, alebo môže to byť aj partner, partnerka, vlastne má navrch, má ako keby pocit moci, má tie peniaze a ten človek potom si môže myslieť, že OK, tak asi ja sa neviem sama o seba postarať a musím trpieť v tomto, áno. Takže keď sa ľudia neodstrihnú od tohto, tak potom vlastne stratia celú svoju silu a je to veľmi neefektívne a veľmi kontraproduktívne. Takže tá manipulácia je skrytá niekedy za také dary, pochvaly a za takú starostlivosť a takzvané lásku. Ale vlastne to nie je láska skutočná, je to proste taká kontrola nad tým iba. Čiže tá manipulácia môže prebehnúť aj takto. Takže niekto vás chváli, dáva vám komplimenty, niekto možno vie zabrnkať na tú vašu citlivú strunu. Dajme tomu, vie o vás, že ste emocionálny človek, tak urobi taký úvod, ako keby, že vám hodí nejakú kosť, áno. Takže navonok sa o vás zaujíma, vy si poviete, aké milé, ale tento človek presne vie, čo vy potrebujete a potom ide už ako turbína o tom svojom, áno. Takže čo robia títo manipulatívni a narcistickí ľudia? Hodia vám nejakú kosť, nejakú návnadu, niečo, čo zabrnká na vašu strunu a potom pokračujú vlastne v tej svojej stratégii a možno využívajú situáciu, využívajú vašu silu, to, že vy im dávate nejakú silu, že sa môžu vykecať, že môžu na vás hodiť všetok ten náklad, všetko to, čo tam oni majú. Takže vlastne vy ste zavalení a oni sú spokojní a oni to potom nazývajú vzťahom. Ale všimnime si, že keď napíše potom tento hypersenzitívny človek takémuto manipulátorovi proste nejaký svoj problém, tak z tej opačnej strany to nefunguje, áno. Takže prosto väčšinou to nie je obojstranné. Takže ako by som to čo najlepšie popísala, ako náhle máte pocit, že vy ste pre niekoho nejaká opora, sila, stabilita a potom ale keď máte vy problém a ten človek mlčí alebo nevie vám dať takú oporu, stabilitu a možno to opomína, že to nie je absolútne nič, to, čo vy riešite, tak vlastne to je tiež len také ako keby veľmi jednostranné, áno, že vy mu dáte všetko, rozdáte sa a on vlastne
späť to ako keby vám nedá, nedostanete to náspäť. Čiže tam nám to vie pekne ukázať, že či tie vzťahy sú obojstranné, že či to je dialog, alebo je to monológ. Je to prakticky veľmi jednoduché. Takže tie manipulácie sú rôzne. Samozrejme sú takí aj šikovní manipulátori, ktorí od vás získajú nejakú informáciu a potom to posúvajú ďalej v nejakom inom skreslenom formáte, v nejakej inej skreslenej verzii. Oni to nafúknú, oni to upravia podľa seba, dajú tomu iný dej, dajú tomu iné svetlo, ožiaria to inými farbami a potom to posunú ďalej. Vám však povedia od tých druhých, akí sú tí druhí nepriatelia, budú vám hovoriť, že čo všetko oni, tí druhí, spôsobili tomu manipulátorovi. Vy vlastne uveríte tomu a možno vlastne budete tých druhých považovať za nepriateľov a časom ale zistíte, tá pravda sa niekedy veľmi ľahko prezradí, niekoho stretnete a vlastne získate úplne iné informácie a potom vám to podvedome povie, že počkať, tak ona hovorila toto a teraz sa deje toto a teraz toto nesedí. Takže áno, je to tak. Kto sú vlastne manipulátori? Sú to ľudia, ktorí častokrát lipnú na niečom, nechcú stratiť deti, sú pevne zakorenení v systéme, sú pevne zakorenení v tradíciách, takže to, či im pošlete SMS-ku na narodeniny, meniny, Vianoce, Veľkú noc, vlastne určuje ako keby tie vzťahy, áno. Takže sú to ľudia, ktorí veľmi prísne dbajú na tieto všelijaké sviatky, oslavy a tak ďalej. A ja už som to veľakrát spomínala, že prosto asi by to nemalo byť o výčitkách. Keď to niekto miluje, tak nech oslavuje, ale niekto to nemá rád a vlastne chýba mu tam ten pocit slobody. Takže nemala by tam byť nikdy výčitka, že ty nerobíš niečo také ako ja a nerobíš to tak presne ako ja. Takže častokrát práve títo manipulátori sú, áno, naozaj uväznení v tom systéme, veľmi pevne stoja, zakorenení v systéme, idú s masou, idú vlastne podľa toho, čo vidia v práci, čo vidia u kamarátok, kolegyň, kolegov, a ako keby ani si nenaštudujú nejaké veci, ani veľmi nepozerajú rôzne spektrum informácií, ale idú podľa toho, čo si myslia iní. Častokrát sú to ľudia, ktorí majú práve v 7. dome partnerstva a zmluv práve ten južný úzol a severný úzol je práve v 1. dome. Takže častokrát sú to ľudia, ktorí by sa mali sústrediť na svoje ja, na ten 1. dom, kto oni sú, mali by v tomto živote ako keby sa postaviť na nohy a zvládnuť svoju silu, ale ich to ťaha vlastne do minulej línie, do minulého života, takže sa identifikujú vlastne neustále cez druhých a ani náhodou to nechcú pustiť. Sú to ľudia, ktorí ani náhodou nechcú byť sami. Budete počuť, že takí ľudia majú problémy si sadnúť do reštaurácie sami. Nepôjdu sami ani na plaváreň, ani do cukrárne, ani nikam. Proste budú stále hľadať niekoho, na koho by sa zavesili a budú dokonca hovoriť, akí sú oni spoločenskí, ale pritom pravda je taká, že nezvládajú samých seba, pretože nevedia byť sami, a urobia všetko preto, aby sami neboli a do tohto celého vlastne tlačia aj iných. Takže proste je to krása krásnová. Samozrejme
narcis alebo manipulátor si nikdy neprizná chybu. Ako náhle budete počuť, že za všetko ste vinní vy, tak je to príznak toho, že ide o narcistickú poruchu, ide o poruchu osobnosti. Áno, je to porucha osobnosti, kde chýba sebareflexia. A tuto ľudia si to veľmi mylne vysvetľujú, pretože si myslia, že ten človek sa zlepší a že si vstúpi nejako do svedomia a že je nejaká nádej, ale manipulátor sa nemení, menia sa len jeho stratégie. On nedokáže si priznať svoju chybu a ani za svet nebudete u neho počuť, že dobre, tak možno, že je to aj moja chyba. Stále budú na vine tí iní, budete na vine vy. Áno? Takže je to tak. Prosto stále to bude vlastne vysielaná vina a výčitka. A je to geniálne, pretože častokrát sú to tak starostliví ľudia. Oni vyzerajú, akí sú láskyplní. Častokrát sú to na pohľad veľmi starostlivé a prefikané ženy, ktoré skrývajú vlastne kontrolu a pocit moci za takú starostlivosť a proste povedali by ste, že sú to matky roka, takzvané. Ale keby ste sa spýtali možno tých detí, ako to vnímajú, tak by ste vlastne videli úplne inou optikou vlastne toho človeka. Áno? Možno deti by vám povedali, že musia stále všetko robiť to, čo sa od nich očakáva a proste to dieťa by vlastne časom strácalo svoju silu, pretože tá manipulatívna matka robí všetko, aby to dieťa získala ako keby, aby ho dala pod svoje krídla a aby tam dala tú reťaz, aby tam dala tú kontrolu. Takže to budú darčeky, bude to na pohľad veľká starostlivosť, len aby to dieťa proste nevyletelo tak skoro z hniezda, príliš sa neodstrihlo a tak ďalej a tak ďalej. Toto sa týka aj partnerských vzťahov, takže keď vám niekto začne diktovať, že s týmto sa nestretávaj, s týmto sa stretávaj a tak ďalej, tak to tiež nie je celkom bohvie čo. Proste tie vzťahy nemajú byť nejaké zakonzervované a samozrejme musí tam byť dôvera a rešpekt a úcta, o tom nie je pochyb, ale no proste je to džungľa. Takže dnes asi toľko o manipulačných stratégiách. Niekedy ľudia veľmi dobre vedia, čo potrebujete. Oni vedia vyňúchať to správne vaše miesto, kde máte trhlinu. Možno máte nízke sebavedomie a potrebujete ho doplňať. A taký človek to zistí, začne vám to doplňať. A jak to začne doplňať, tak vy si myslíte, aký je to super človek, ako vás podporuje, ale v pozadí je kontrola. Ak potrebujete lichôdky, bude dodávať lichôdky. Ak potrebujete občas, aby si od vás niečo kúpil, tak on si od vás niečo kúpi, áno, aby ste mali pocit, že vy ste dôležití. A častokrát ľudia len vedia nájsť to naše slabé miesto a potom sa s tým hrajú. Takže pozorujte to, je to častokrát veľmi prefikané a niekedy to nemáme šancu spoznať, niekedy nám to trvá príliš dlho, aby sme vôbec niečo také pochopili a spoznali, ale ak to pochopíme a spoznáme, tak začneme vlastne v tom veľmi krásne čítať. Veľmi krásne čítať, naozaj začneme v tom vidieť spojitosti, akí sme my boli naivní, a na čom všetkom to stálo. Nakoniec, keď máme odvahu urobiť ten krok a niektorých ľudí proste odstrihnúť z nášho života, niektorých ľudí ako keby dať tam ten odstup,
tak vlastne zistíme, že sa nič nedieje, vlastne nastane ticho. Ten manipulátor obyčajne zistí, že aha, túto ma prekukli, dobre. Väčšinou tí ľudia sa urazia a chvíľku im to trvá a potom samozrejme, keď začnú byť tie sviatky alebo tradície a oni vás nemajú na tom mieste, na akom vás mali predtým, tak vtedy sa začne výčitka, vtedy sa začne vina a tak ďalej a tak ďalej. Ale pravda je taká, že keď sa naladíme vlastne na seba, nájdeme tú silu, tak v tom prázdnom priestore nachádzame viac svoju esenciu duše a vlastne začneme sa oslobodzovať, začneme vnímať obrovskú silu a vlastne zistíme, že všetko to bol len taký zvláštny sen, v ktorom sme žili. A v princípe nič sa nestalo, len môžeme ísť ďalej s oveľa väčšou silou a zrazu proste sme slobodní. Je to naozaj tak, je to veľmi jednoduché, ja vás pozdravujem. Majte sa krásne, keby ste chceli využiť moje služby, tak mi píšte na astrologické analýzy, viem vám urobiť videjko, kde vám viem to všetko nejako pospájať. Takže bude tam vedická astrológia, bude tam váš kód, proste všetko v jednom formáte, viete si to pozrieť doma, takže v tom je to zaujímavé. Okrem toho vlastne predávame stále tie naše klavírne zbierky, takže sú to vlastne piesne pre deti, zároveň pre dospelých, zároveň aj pre začiatočníkov sú to skladbičky na klavír. Vie si to zahrať dospelý, viete tam zrecyklovať emócie ako krivda, strach, vina, láska. Viete sa naladiť na zvieratá a archetypy. Každá pieseň má špeciálne ponaučenie, takže v tom je to zaujímavé. No a takto. A mimo toho je tam vlastne moja členská zóna, kde budú pribúdať videá, kde budem pridávať videá na tému oči, ako si zlepšiť oči a tak ďalej. Takže takto. Takže snáď vám toto pomohlo a osvetlilo vám to možno aj vašu situáciu, že je to veľmi prefikané, častokrát sa bojíme urobiť ten skok, ten kvantový skok, ale keď to urobíme, tak sa vlastne potom začneme smiať sami sebe, že aké to bolo jednoduché a ako strašne sme sa báli. Takže áno, proste niekedy to tak je, veľa vecí ide cez bolesť, ale sú to dôležité pochopenia, ktoré vlastne nám ukazujú na tej našej ceste, že akou cestou sa vydať, akou sa už nevydať. A proste, keď si vážime samých seba, tak je to úplne iná cesta. Už nepotrebujeme odovzdávať až tak tú svoju energiu. Nepotrebujeme byť ani odpadkovým košom, nepotrebujeme ani súhlas od spoločnosti, priateľov, príbuzných. Proste ideme podľa seba a vlastne je to krásne, pretože vlastne tým, že takto rezonujeme sami so sebou, tak my si priťahujeme aj nových ľudí do života, ktorí majú už inú vibráciu. Ja vás pozdravujem, nebojte sa robiť zmeny a posielam vám veľké srdcia srdcové. Bye bye.